Čau Mišo. Ahoj. Čo to máš za hračku? Mám nový Range Rover Evoque. Úplne prvý dojem bola vôňa. Niekto mi hovoril, že Evoque nevonia tak pekne ako tie veľké ozajstné Range Rovery. Dovolím si s ním nesúhlasiť. Naozaj, keď som nastúpil, príjemne ma prekvapila vôňa takej fajnovej prémiovej kože. Druhý dojem je neskutočná šírka toho auta. Toto auto je podľa mňa najširšie v tomto segmente X3 a GLKčka a tak ďalej a tak ďalej. Dvere samotné sú strašne hrubé, interiér je veľmi široký a teda sú s tým trochu problémy pri parkovaní v podzemných garážach a podobne. Základné technické parametre. Range Rover Evoque 2,2 litra diesel, 190 koní a nový 9-stupňový automat. Je to príjemne tiché, celkom pohodlné. Máš naštartované? Alebo to vyplo? Vypína to motor. Vypína to motor samé od seba, ale už aj pri potichu pustenej hudbe to vlastne ani nepočuť a viac to človek spozná podľa vibrácií. Michal, audio. Audio. V tomto konkrétnom Range Roveri je príplatkový systém nejakej značky, ktorý má 10 reproduktorov. Ten horný dokonca celkom vtipne imituje vzhľad kolies na tomto aute. To ma celkom akože príjemne oslovilo. Má to veľmi slušný zvuk, naozaj akože v celom spektre je to pekne počuť, rôzne nástroje. Možno mu trošku chýba taká surová sila tých veľkých reproduktorov, že keď si chceme pustiť nejakú skutočne duniacu hudbu, tak je to také, že OK, je to fajn, ale tam cítiť, že teda je to málo, ale komu sa máli, tak pre nich ešte stále má Land Rover v ponuke aj 18 reproduktorov, nie len 10. A máš zhruba predstavu, v koľko eurovom aute sa nachádzame? Mám predstavu, ale čo je ešte lepšie, mám niekde taký papier, ktorý nám hovorí, že základná cena tohto auta je 48 000 a s nejakými drobnými príplatkami. Nie no, akože najlacnejší Evoque začína, ak si dobre pamätám, na nejakých 35 000 eur. S tým, že teda toto už nie je tá kategória aut, kde sa oplatí šetriť na príplatkovej výbave. Preto nepočítajte s tým, že si naozaj kúpite Evoque za 35 000 eur. To množstvo vecí, ktoré si môžeš do tohto auta objednať, je naozaj akože skutočne široké. Môžeš tu mať napríklad toto vyhrievané okno, ktoré neviem, či sa dá nastímať, ale sú v tom také tie tenké drôtiky. To asi nebude vidieť. Hej. A možno, hej. Máme tu panoramatickú strechu, máme tu fajnovú kožičku. Maximálna dosiahnuteľná rýchlosť? Techničák píše 195. Nejde ani tak o výkon, pretože toto auto nemá málo, je tam 190 koní. Nejde tam ani tak o váhu, aj keď toto auto je celkom ťažké, ale tam už ide o aerodynamiku. A musíme počítať s tým, že ak máme auto tak s takou veľkou čelnou plochou, tak naozaj tá rýchlosť maximálna nebude veľmi vysoká. Auto má takú nejakú špeciálnu príplatkovú výbavu, ktorá sa volá Blackpack a spočíva v tom, že na karosérii je veľa dielov lakovaných v čiernej metalíze a navyše sú k tomu čierne 20-palcové disky, čo znamená, že auto vyzerá fantasticky, ale predsa tie 20-palcové disky mi pripadajú na slovenské cesty trochu moc veľké, lebo to auto je potom také nie je úplne 100% pohodlné. Chcem povedať, že to poskakuje a puchotá viac, než by bolo asi optimálne. Auto je navyše vybavené všelijakými elektronickými pomocníkmi, ktoré na nás dávajú na ceste pozor. Má adaptívne tlmiče, má nejaký veľmi šikovný stabilizačný systém a nejaké ďalšie drobnôstky, ktoré sa starajú o to, aby auto celkom dobre sedelo na ceste. Až na jednu výčitku. Občas mám pocit, že veľmi cítiť, ako tie systémy pracujú. Keď napríklad mierne položím nohu na brzdu, je v nej cítiť, ako tam pracujú tie ABS-ka, stabilizácia a tieto veci. Podobne, keď sa opriem do zákruty,
tak tam naozaj cíti taký ten moment, kedy elektronika pribrzdí vnútorné zadné kolesa, aby mi pomohla natočiť sa do zákruty. Je to neprirodzené, ale veľmi efektívne. Zapol som si športový režim prevodovky, uvidíme, čo to spraví. Zo športového modu mám len pocit, že prevodovka nechá motor ísť do vyšších otáčok, ale či to má aj nejaký skutočne športový efekt, o tom si dovolím pochybovať. Ja s tým mám taký problém, lebo vieš, akože tieto autá už sa naozaj kupujú srdcom. A mojimi pragmatickými očami už je to také, že áno, akože rozumiem, že toto auto sa mi strašne páči a že preto by som si ho kúpil. Ale keď sa na to naozaj pozrieš cez oči tých jednotlivých komponentov, neviem čo, podvozok, motor, nemá to veľmi prakticky tvarovaný kufor, tak je ťažké si ho naozaj akože zdôvodniť. Ale rozumiem, prečo si ho ľudia kupujú, je to veľmi pekné auto. A zdá mám jedinú výčitku k tomu dizajnu. Stihol som si obzrieť vedľa seba zaparkovaný v showroome Evoque a Range Rover Sport a mne tie auta prídu až príliš podobné. Nevedel som vždy celkom odhadnúť, že či je to veľký Range Rover, ktorý je ďalej odo mňa, alebo ten menší Evoque, ktorý je bližšie pri mne. Táto cúvacia kamera môže byť zapnutá aj počas celej jazdy, to ma celkom oslovilo. Šéfredaktor Ondrej, povedz nám svoje prvé dojmy z tohto auta. Tak auto na vás zapôsobí s takou svojou majestátnosťou. Určite máte k nemu rešpekt, že je to pekné, veľké, drahé auto, aj keď najmenšie zo všetkých Rangeov, aké sa robia. Sedí sa tu výborne, ako v každom poriadnom SUVčku sedíte krásne vysoko. Materiály vidieť, že sú z drahých, alebo z tých drahších, prémiovejších materiálov, tie doplnky a tieto série petičky okolo. Ale som v rozpakoch, osobne nie som fanúšik automatických prevodoviek a takisto ma nenadchýňa ani táto 9-stupňová automatická Only Evoque prevodovka. Je to prvé auto na svete s 9-stupňovou automatickou prevodovkou. Hlavne je krásne, mne sa to auto strašne páči, keď ho vidím na ceste, tak sa vždy obzriem a poviem si, že je nádherné. Aké je toto auto v teréne? Toto nie je úplný terén. Sme len na takom detskom teréne, akože aby sme si povedali, že sme na teréne. Ale neviem, ako veľmi toto auto skôr ty budeš vedieť z pohľadu novinára, profesionála, ako veľmi je určené do terénu. Podľa mňa je to skôr také mestsko zážitkové auto, ako naozajstný teréňak. No, v zásade ide o to, milí diváci, že slabosťou väčšiny týchto pseudoterénnych aut sú ich pneumatiky. Poprvé, toto auto má ohromne veľké disky, na ktorých má veľmi tenké pneumatiky, čo znamená, že k terénu musíme pristupovať skutočne opatrne. Po druhé, tieto autá často obúvajú čisto cestné plášte a nie terénne, takže na nespevnených povrchoch môžu mať problém s gripom. Že osobne si myslím, že do nejakého toho terénu to je vhodné, aj z pohľadu nejakých uhlov, kde to má nájazd a tak ďalej, že je to vhodnejšie ako nejaké Lamborghini. Hovoril som, že som trošku sklamaný z tej akcelerácie, pretože 190 koní, predsa len si predstavím trošku inak, aj keď samozrejme, že nie sme v nejakom 300 koňovom šporťaku. Ak si dobre pamätám na údaje z techničáku, tak auto váži okolo 1,8 tony. Toto auto ťa vôbec neinformuje, na akom prevodovom stupni jazdí? V takom tom základnom D ako drive alebo S ako sportovom režime nám palubný počítač túto informáciu zatajuje. Avšak za volantom si nájdeš také dve malé plastové padielka, ktoré keď začneš používať, tak sa ti tam začne ukazovať, že aký zaradený stupeň máš a tieto veci.
čiže ja si môžem takto radiť ako na Tiptroniku. Áno. V čom je toto auto iné ako všetky ostatné svojej kategórie malých SUVčiek? Je to Range Rover. Range Rover je veľmi taká zavedená značka, teda začalo to tým veľkým majestátnym Range Roverom, ktorý získal svoju popularitu tak zvláštne, pretože najprv sa stal populárny medzi britskou pozemkovou šľachtou, ktorá si ho začala kúpovať, aby mohla jazdiť na svojich veľkých statkoch. Potom teda od tejto šľachty obkúkali Range Rover také tie bežné moderné celebritky, ako sú futbalisti a modelky a modelky futbalistov. A vlastne práve preto sa Range Rover, teda Land Rover, ktorý vyrába Range Rovery, rozhodol, že vyrobí aj tie menšie a trendovejšie modely. Začal teda tým sportom a potom pridal do svojho portfólia aj Evoque. A ja viem jednu pikošku a tieto auta majú najväčší problém s tým, že je vybitá batéria. A to sa deje v dôsledku toho, že veľa majiteľov práve týchto aut ich používajú čisto na mestský účel. Toto auto má v sebe kopec elektroniky a keďže ten kľúčik sa nikde nestrká, ale iba sa priblížiš k autu, auto okamžite zapne svoju elektroniku, prebiehajú rôzne procesy, kontroly. Stačí len prejsť okolo auta aj na viac metrov a toto všetko sa deje a trvá to pomerne dlho. A tým sa tá batéria dostáva do toho stavu, kde sa dostáva. Inak spotreba 8,6 priemerná. Priznám sa, že ja som bol trochu sklamaný z tých úplne prvých metrov rozbiehania tohto auta, keďže som naozaj čakal od najnovšieho a najsamlepšieho automatu, Áno, toto sú tie veci. že sa bude absolútne dokonale hladko rozbiehať. Land Rover rád hovorí, že k dizajnovaniu tohto auta prizval aj Victoriu Beckham, ktorá mu robila nejakú imidžovú poradkyňu alebo podobnú chobotinu. Šmyka sa aj tebe, nie len mne. Nebola to šoférska chyba. Nebola to šoférska chyba, akože aj keď si hovorím, že pôjdem pomaly do tej zákruty a neviem čo, tak cítim tam to dobrezdievanie toho vnútorného kolesa. To musím pochváliť, že to je vlastne celkom užitočná fičúra, ale tak nie je to športové náčinie, na tom sa asi zhodneme. Ja si myslím, že naše snahy o športovú jazdu zvládlo s odsťou.